v roku 2100. Krátko po globálnej ekologickej katastrofe v 50. rokoch nového letopočtu sa moria a oceány zodvihli tak vysoko, že zaliali všetko až do nadmorskej výšky 800 metrov nad niekdajšími morami. Jedna z ľudských komunít, ktoré prežili, sa usadila v prímorskom prostredí pod vrcholmi štítov Vysokých Tatier. Nízke Tatry, ako aj ďalšie pohoria na juhu, západe aj východe, sa stali už len malými opustenými ostrovmi v mori. Generácie ľudí si nestihli vymeniť dostatočné informácie o minulosti či sociálnych návykoch a kultúre a ocitli sa v akejsi pseudokamennej dobe s rozvinutým poľnohospodárstvom a regulovanou pôrodnosťou. A tak si budujú vlastnú kultúru, ktorá je spleťou toho, čo vedia, aj čo nevedia. Ľudia sú oveľa krajší, než na akých sme boli zvyknutí my. Rozhlas a televízia Slovenska uvádza pôvodnú rozhlasovú hru Michaely Zakuťanskej Doba plastová. Dramaturgia Hanna Rodová. Zvuk Peter Krajčovič a Michal Baláš. Hudba Matúš Pavlík. Účinkujú Lucia Hrašková, Ľudmila Kozmenko-Lukačíková, Jakub Muranský, Matej Erby a Miriam Kuchárová. Réžia Stanislav Bilý. Časť prvá. Evy. Rok 2100. Pobrežie Vysokých Tatier. Hoj, Tajga. Tekla, rada ťa vidím. Kam putuješ? Bola som odniesť vysušené byliny do centrály. Aha. Vymenila som ich za kožušiny. Tebe niečo chýba? Nie, všetkého mám dostatok. A ako sa darí rastlinám v záhrade? Rastú. Rastú. Ale s uhorkami sa niečo deje. Prestal im rásť plastový obal, alebo je zakrpatený. Už si o niečom takom počula? Príroda sa začala liečiť. Čoskoro začne rásť zelenina bez obalov. Wow. Vyzerajú a chutia čudne. Ako živé. Aj na polovici paradajok a hrozná začali odumierať tégliky. Nevieš, Tekla, to už nevymením žiadne chémio? Na, ochutnaj. Chémio stále spracúvajú. Keď nebude dostatok potravy, centrála rozdá plastelínu. Ale kto by jedol plastelínu, keď opäť rastú, zdravé uhorky? Je to ako zázrak. Kedy sa ti narodí dieťa, Tekla? Za 3,5. Si bohatá žena. To už je posledné. Na východe sme zaplnili ekologickú niku. Ďalšie dieťa by ohrozilo potravinovú sebestačnosť celej komunity. Vraj sú už 300 ľudí. Čo? Asi 10 žije za chrbtom centrálnej komunity. Sú nebezpeční? Skôr sociálne neprispôsobiví. Nevedia sa zmieriť so všetkými zmenami, ktoré sme museli podstúpiť, aby sme prežili. Čo? Sú to stupenci doby plastovej. Obývajú staré fabriky a obklopujú sa luxusnými predmetmi. A pokúšajú sa o vysokú gastronómiu. A chcú prebudiť techniku k životu. Žijú horšie ako zvieratá. Sú to divosi. Tu na pobreží máme nedostatok mužov. Porodiť muža je veľké šťastie. Keby si počula o niekom, kto hľadá ženu, tak sa môže prísť ukázať, porozprávať. V centrále mi povedali, že by som mohla obrábať ďalšie 2 kruhy pôdy, keby som si založila rodinu. Z Vysokých Tatier vraj teraz išiel jeden samorastlý syn hôr. A samotár? Odľud? Ujela sa ho medvedica, keď jeho rodičov zmietla posledná tatranská lavína. Musela si byť ešte dieťa. Vtedy sa topili zvyšky nikdy sa netopiaceho snehu na končiaroch. No, našu kultúru si začal osvojovať rýchlo. Rozpamätáva sa. Mne zomrela matka pri pôrode. So sestrou Čakankou sme mesiace žili pri stáde jeleníc. Až kým nás neobjavila pramatka. Jej ďakujem za všetko. Polepšilo sa ti, Tajga. Na tie prvobytné hrboľaté časy už nespomínaj. Aj ty si sa stala človekom. Občas, keď je silný spln, chodievam po 4.
Kedysi bolo všetko hrubé, drsné, pichľavé, neokrvochané, ale aspoň nie také primitívne, nekultivované, surové a bezcitné ako doba plastová. A kde videli naposledy toho medveďa? Váľal sa na účine susediacej s mlynom. Jasná má 3 céry, ktoré by už chceli začať rodiť. Ak sa neusídli pri nich, možno sa objaví aj tu na pobreží. Zapadá slnko. Musím ísť. Počkaj, zober deťom po uhorke, nech si pomaškrtia. Šťastnú cestu. Ďakujem. Časť 2. Tarzan a Jane. Prešlo niekoľko dní. Tajga zbiera na pobreží plasty vyplavené morom a kladie ich na hromadu. Zo stromu zoskočí Gerlach. Hej, čudo, čo robíš? To si nemôžeš zobrať sám. Zelenina je pre všetkých. Ja byť všetkých. Byť hladný. Keď sa chceš najesť, musíš pracovať. Vyzeráš pri sile, nie si mľandravý. Byť silný. Ako medveď. Ukáž sa. Si dobre stavaný. Ja ťa prehodiť. Až tam. Na druhá strana. Au, čo to robíš? Nie, neháč ma! Polož! Ako sa voláš, samorastlý synhôr? Ja byť Gerlach. Žiť tam hore. Aha. Ja som Tajga. Žiť tu dole. Tajga. Tajga. Putuješ niekam, Gerlach? Brat, medveď. Značkovať svoje teritorium. Ja prehrať boj medveď proti medveď. Hore nebyť viac. Miesto pre Gerlacha. To byť tvoje teritorium? Centrála ma pridelila na túto pláž. Obrábam 1000 krokov kruhových záhrady. A čo byť centrála? Družstvo, hlava komunity. Čo vypestujem, vyrobím alebo vyplavím more, odnesiem do centrály a oni mi zase dajú, čo potrebujem. A ty mať jaskyňa? Nie, spím pod holým nebom. Na zimu odchádzam z pobrežia k ľuďom. Tajga, Gerlach, ti nájsť jaskyňa. Čo? A kde? Gerlach, dobrý hľadač jaskyňa. Veľká jaskyňa. Wow. Tajga, ty už mať svoja jaskyňa. Ty byť Tajga z jaskyne. Ako to, že som si ho nevšimla? Nemať Gerlach. Tajga, môžem ostať tvoja jaskyňa? No, ja... Ty mňa učiť. Ja tebe pomáhať. Možno na skúšku. Tu v noci spať spolu. Na jedna zem. Jeden muž, jedna žena. Hej. Vidíš ten kameň? Mať zrak ako rys ostrovit. Tento kameň byť hranica. Ja spať na tejto strane a ty spať na druhej. Keď dozrie maga figy, pôjdeme do centrály odniesť úrodu. Komunita rozhodne, či môžeš ostať. Tajga. Tebe byť v noci zima sama. A medveď mať teplý kožuch. Mám vlastný. Kameň Gerlach, kameň Tajga. Ale ja nechcieť s tebou rozmnožovať. Ani ja s tebou. Nikdy. Fuj. Ty
byť moja sestra. Čo? So sestrou, no, rozmnožovať. Mne sa páčia takí malí muži. Trpaslíci. Bez chlpov. Ja najprv chcieť spoznať tvoje srdce. Prečo? Lebo medveď. Časť 3. Plastik. Je po letnej búrke. Rozbúrené more vyplavuje množstvo fliaš a plastového odpadu. Z mora vylietavajú plazmy a rozbijajú sa o kamene. Tajga! Veľká voda na nás pľuť plastik. Veľká voda sa volá more. Na jeho dne sú vraj zatopené mesta a dediny. Oveľa väčšie osady, ako si vieš predstaviť. Prežili sme len my. V nadmorskej výške 800 metrov nad niekdajšími morami. A ostatní ľudia? Občas zakopnem o kosť. Pramatka mi kedysi rozprávala príbeh o bájnej plasticíde. Dávno pred začiatkom nášho veku si ľudia vedeli ľahšie predstaviť koniec sveta, ako to, že by sa mali vzdať svojho pohodlia a majetku. Tí, ktorí sa báli zažiť koniec blahobytu, mohli odísť žiť na ostrov s plastou plaviaci sa po mori. Lode z prístavov odvážali tisíce ľudí k brehom plasticídy. Ľudí a vecí bolo na ostrove už toľko, že sa pomaly začal potápať. Zatiaľ, čo orchester hral, ľudstvo pomaly klesalo pod hladinu, objímajúc všetko, čo si v živote nahromadilo, na čomu záležalo. More nám z výšky tohto ostrova vyplavuje. Zlé svedomie našich predkov. Zlý plast. Zlý. Rozumieš? Pozri. Tajga. Ja nájsť zlé svedomie. Čo? Tento čierny, veľký, plochý plastik. Čo to byť? Tu byť gombík. Myslíš čierny obelisk? Sú v rôznych veľkostiach. Veľké ako bylinkové poličko, maličké, aby si ich mohol nosiť stále so sebou. Vyzerajú ako dávne obrazy, ploché kamene. Ale sú čierne, lesklé, nič na nich nie je napísané ani nakreslené. Tak, čo to byť? Neviem, Gerlach. Vždy, keď sa na tie čierne obelisky dívam, pýtam sa, boli súčasťou ich viery? Videli v nich odraz samých seba? Čo symbolizovali? Silu človeka? Písali na ne zákony? Alebo vyrástli na stromoch, ktoré nepoznáme? Tajga! Ja nájsť jeho srdce. To je zbytočné, Gerlach. Ten obelisk nemá srdce. Na centrále ich skúmajú. Skúšajú ich rozložiť, použiť, ako sa dá. Je v nich len veľa drôtikov a malých zlatých cestičiek. Nikto však nevie, na čo sú a kam vedú. Ďalší plastik. Tento plastik byť ako vták. Tajga, odletieť mi. Voláme ho plachtiaci vák, alebo plastové vrecko. Nevieme, na čo presne slúžil, ale našli sme ich obrovské množstvo. Občas je v nich niečo zabalené, preto sa domnievame, že ľudia kedysi trpeli obsesiou všetko si baliť. Museli sa neuveriteľne báť o všetok svoj majetok. Jednu vec dokázali zabaliť aj do 5 plachtiacich vakov. V centrále vravia, že ich spoločnosť tvorili snoby a baliči. Vidíš tamto biele a napučané? S nápisom Pampers? Nie, nečítaj to! Do toho si balili svoje exkrementy. Zrejme na horšie časy, keby deti nemali čo jesť. Fuj. A tento plastik? Táto slamka bola veľmi rozšírenou zbraňou. Paralizovali ňou nepriateľa. Tajga. Ale našli sme ich také množstvo, že mohli slúžiť tiež na dýchanie pod vodou, keď ich more začalo zalievať. Tajga, ty byť veľmi múdra žena. Ale prestaň. A na čo im byť toľko fľaše?
No, zrejme v nich uchovávali vodu. Musela to byť veľmi suchá doba. Ja? Keď byť smedný? Zložiť ruky. Pramene triskať všade. Keď chcem okúpať, vstúpiť do rieka. Aha. Keď po ceste nebyť voda, nabrať si ju do vaku z diviačej kože. Niektorí hovoria, že neboli z vody ako my. Ale kto vie? Všetky ich domy odniesli vlny. Len tam hore, pozri, na Lomnickom štíte. Tam zostal stáť jeden kamenný dom. Vraj sa z neho dá pozorovať slnko obrovským teleskopom. Sú tam aj stoly, stoličky, postele a voda, z ktorej ti v ústach ostane oheň. V centrále hovoria, že sa v tom dome môžeš zblázniť. Našli tam aj peniaze, bankovky a mince. Všetko zhabali, rozstavili alebo spálili. Prečo všetko zničiť? Sme príliš civilizovaní, aby sme považovali súkromné vlastníctvo za dôležité. Nepoznáme peniaze, preto sa hodnota človeka neurčuje bohatstvom. Za tvorbu a držanie peňazí hrozí vylúčenie z komunity. Tajga! Čo je? Tajga! Ja... byť v tom dome. Hore? Ja si spomínať. Ale na čo? Byť s mojou matka a otec. S medveďmi? Nie, z moja ľudská rodina. Tajga, ja si pamätať. Ale čo? Otec, zobrať peniaze. Nie. Na bankovke je obraz. Tvár. Potom ho zasypať lavína. Tajga. Čo je? Tajga. Čo je? Pomoc. Ja si spomínať. Tajga. Časť 4. Úverová kliatba. Gerlach leží spotený v jaskyni. Má triašku. Úroková sadzba 8%. Vydrž, Gerlach, vydrž. O chvíľu príde Tekla. Hypotekárny úver veľmi výhodný. Hoj, Tajga. Ďakujem, že si prišla, Tekla. Gerlach takto leží už niekoľko dní. Vôbec neje. Splieta nezmysly, o ktorých som v živote nepočula. Máte 22 exekúcií, 23 exekúcií, 24 exekúcií. Ten kľaje. Tajga, Gerlach sa spája s dušami našich predkov. Nie. Musí prejsť týmito vidinami. Očistiť svoju myseľ celej komunity. Zoberte si úver. Bezúčelový úver. Preplatíte, len je to bezpečné. Bojím sa o neho. Buď sa vráti späť do nášho sveta, alebo načisto zdivie. Peniaze. Nevytlačili dosť peňazí na zaplatenie všetkých úverov. Ako mu môžem pomôcť? Je len jeden spôsob. Staré zaklínadlo. Neviem, či pomôže. Peniaze majú veľkú silu. Bankrot. Vyhlasujem osobný bankrot. Hovor! Tekla, hovor! Musím si spomenúť na slova. Si zobrať ďalší úver do banky. Zdochneš. Choď do banky, inak zdochneš. To musíš. Tekla, rob niečo! More sa zdvihlo. Zalialo všetky banky. Zalialo všetky úvery. Na svete už neexistuje žiadny úver. Na svete už nie je človek žijúci na úkor budúcnosti. Úroky už nemajú silu. Hypotéky sú splatené. Exekúcie sú zabudnuté. Nemusíš. Gerlach, nič nemusíš. Peniaze neexistujú. Tajga. Tajga. Tu som. Tajga, skoro som umrel. Tajga, pri borovicovej šiške vyvliekla si ma z kože divocha. Prestaň. Tajga. Teraz som... Gerlach práve rozkryl svoju existenciu. Odkryli sme človeka a jeho pudy prepustili miesto duševnej práci.
Na tieto počiatky by som sa mohla pozerať celé dni. Ja cítim! Všetko cítim! Ďakujem, Tekla, že si prišla. Ďakujem za tvoju pomoc. Odvolala som ťa od dieťaťa. Kedy sa narodilo? Pred týždňom. Dievčatko? Chlapček? A ako sa volá? Narodilo sa mŕtve. Moje slzy nepostačia na vyjadrenie sústrasti. Ďakujem prírode za 2 živé. Žijem! Ja žijem! Žijem! Ja žijem! Časť 5. Mak. Tajga skúša Gerlacha z pravidiel komunity. Mak už dozrel. Musíme ho vysypať do týchto vrecúšok. Ochutnaj, Mak, Gerlach. Dobre sa na ňom učí. No, tak začni. Ak je niekto taký chudobný alebo slabý, že si nemôže dovoliť kožuch, jedlo alebo prikryvku, No. dostane všetko formou daru. Výborne. A ďalej? Lieč zem dobre. Nebola ti daná od tvojich rodičov, bola ti požičaná od tvojich detí. Nededíme zem od našich predkov, požičiavame si ju od našich detí. Výborne, Gerlach. Ďalej. Nemáme zámky ani kľúče, preto medzi nami nie sú žiadni zlodeji. Ako zámky, ako hrady? Že neostali žiadne hrady? Nie, na dverách. No vieš, dvere, tá zatváracia brána do domu. Do zámku sa dával kľúč. Myslíš ako muž a žena? Nie ako. Ďalej. Nevieš? Neviem. Dobrý mak. Ak je 100 ľudí, ktorí žijú spolu, ak každému jednému záleží na tom druhom, vznikne jedna... Myseľ. Presne. A toto sú jediné zákony a politika, ktoré máme. Preto sa nemôžeme navzájom podvádzať. Zákony ducha sú nemenné. Viem, už to všetko viem. Vieš to. Už to vieš. Tajga, tvoje srdce. Strom zaplakal. Prečo si smutná? Som? Udrela si borovici kameňom vytrčajúce korene. Nepočuješ, ako plače? Počujem. Mrzí ma to. Prepáč, borovica. Tajga, nemusíš sa báť. Dnes sa stanem členom komunity. Viem. Veľmi sa teším. Doslova sa radujem. Budeme všetci preskakovať oheň a spievať a tancovať. Kumbaya, hej, kumbaya. No spievaj. Kumbaya, hej, kumbaya. Bude oslava. No a veľa maku. A množstvo krásnych žien. A ty si pred všetkými môžeš vybrať, kde chceš žiť a akú prácu chceš robiť. Ale čo presne je práca, Tajga? Akú prácu si mám vybrať? Tak ako nám slnko určuje, kedy je ráno a kedy je večer, tak nás práca chráni od jednoliatosti dní. Robí nás odlišnými od divochov a od zvierat. A zem sa nám za prácu odvďačí všetkým, čo potrebujeme na prežitie. Kedysi vraj ľudia zabudli na pôvodný význam práce. Zatvárali sa do pracovných táborov, ktoré sa volali korporácie alebo fabriky. Ľudia v týchto táboroch trávili celé dni. Ich záhrady chradli, ich ruky sa menili na klepetá. Od hlasu zeme sa oddelili technosférou a vyrábali množstvo predmetov, ktorým človek začal hľadať miesto vo svojom živote. Vždy, keď mu chýbal cit, zabezpečil si nový predmet. Nepočul viac hovoriť stromy. Všetku energiu sústredili do vlastnej mysle a mysle ľudí sa od seba začali oddelovať. Prišli o jednotu. Keď ma príjmu, môžem sa vrátiť späť do hôr? Áno.
Už ťa vidím radostne poskakovať v pásme kosodreviny. A možno by som mohol začať skladať básne. Nedávno si nevedel hovoriť ľudskou rečou a vidíš, už chceš byť básnikom. A dajú sa na centrále vymeniť aj básne? Neviem. Ak budú dobré a vyživia duše našich ľudí. A ty? Ty chceš, aby som odišiel? Chcem, aby si mal rád každý východ slnka. Tajga, prestaň už kopať do tej borovice. Ty fakt nepočuješ, ako ju to bolí? Nepočujem. Neviem prečo dnes borovicu hovoriť nepočujem. Čo hovorí? Počkaj. Počúvam. Hovorí, že ma máš rada. Ten strom má bujnú fantáziu. A že ma už nikdy... A že ma už nikdy nechceš vidieť? Čo? Chceš, aby som odišiel? Nie, borovica ti klame. Chcem, aby si so mnou zostal. Veď to presne hovorila. Gerlach. Vieš, ak dvaja ľudia žijú spolu a ak každému záleží na tom druhom, vznikne jedna myseľ. Časť 6. Doba ľadová. V zime. Hoj, Tekla! Poď sa rýchlo zohriať do jaskyne. Tajga ťa už očakáva. Dáš si čaj? Áno, cesta bola dlhá, studená. Tajga? Áno. Poznáš svoje rodinné predchorobie? Viem len, že prastará mama mala digitálnu demenciu a viacerí z našej rodiny vyhoreli. Plodové vody bývajú veľmi znečistené. Deti môžu mať nožičky a ručičky zviazané plastami. Narodia sa mŕtve s plachtiacim vakom na hlave. Ach, nie. Alebo majú v žalúdku granulát z plastu. Pôrod môže byť komplikovaný. Ale neboj, Gerlach má dobrý koreň. Keď nám kamzíky zožrali kapustu, začal si trhať vlasy a prišiel na to, že ich má od narodenia nastrelené. Nestrachuj sa, Tajga. Ja som sa narodila so silikónovými implantátmi v hrudníku. Čo? No, a to sú vrodené vady zlučiteľné so životom. Ale musíš byť ostražitá. Dobre. Keby ťa bábätko kopalo, všímaj si jeho nôžky. Jeho nôžky. Aj keď je teraz v zime málo potravy, nejedz plastelínu a chémio. Dobre. A podľa hmatu necítim veľké znečistenie. Naozaj? Áno, ale to uvidíme, až keď budeš kráčať cestou k pôrodu. Hlavne nelež. Pracuj ako doteraz. Dobre. Vyhýbaj sa plastom a všetko, čo vyplavilo more, dajte čo najďalej od jaskyne. Dáme. Nech sa Gerlach vždy večer dobre očistí. Ďakujem za rady. A keď zomriem? Pred smrťou, pôrodom a skutočnosťou sa nedá uísť. Zatiaľ, čo pred prázdnotou sa dá. Myslí na to, aby si ušla pred prázdnotou. Ostatné bude tak, ako má byť. Dobre. More vyplavilo ďalšie plastové fľaše. Čo? Vetry sú silné. V poslednom čase vyplavuje fľaše každý deň. Bojím sa, že je to zlé znamenie. Možno máme dať dieťaťu meno Fatra. O plaste sa nežartuje. Chod s tým preč. Tekla vravela, že ma odpad môže kontaminovať. Pôjdem plasty vymeniť za semena z banky. Keď sa narodí dieťa, príde jar a dostaneme ďalších 1000 kruhových krokov pôdy. Deti umierajú. Nechcem sa emočne viazať. Keď sa dožije roka, dostane meno, akému patrí. Dobré. Nám dali tiež mená, až keď sme vyrástli. No ale Fatra je pekné meno. Ako Fatranské ostrovy na západe. Možno si na seba príliš prísna. Príliš radikálna. Musí. Bude matkou. Kto poľaví, neprežije. Musíte byť radikálni. Dať mu príklad, lásku a hranice.
Veď budete preberať k životu jeho svedomie, jeho vnútorný hlas, jeho sprievodcu na celý život. Len tak spozná samo seba. Vy ste semienkom nového ľudstva, nie vaše deti. Inak sa z dedeného odpadu nikdy nezbavíme. Tekla, ja som ešte nedržala v rukách malé dieťa. Čo keď mu ublížim? A ako zistím, prečo plače? A čo keď sa mu nebudem páčiť? Čo keď zistí, že nič o deťoch neviem? Viem len jedno. Každá je múdra, keď sa stane matkou. A matka, ktorá kvôli vlastnému pohodliu zanedba alebo opustí dieťa, je biologicky defektná. Tajga, výbavičku uši z kožušín. Dobre. Vymente aj nejaké plátno. Teraz po zime ho bude utkaného dosť. Gerlach, urob kolísku. Keď budete pracovať v záhrade, dieťa v nej zavesíte na strom. Odchádzaš do búrky? Môžeš u nás prespať. Nemôžem. Má sa narodiť ďalších 5 detí. Keď uvidíš na oblohe 9. spln od počatia, daj pre mňa poslať. Pomôžem tvojmu dieťaťu prejsť cez bránu života. Dobre, že išla. Myslíš si, že ona je tá najlepšia matka? Čo si papala? Že si taká. Zas po tajomky, Chemio? Tebe narastlo brucho. Máš 2 srdcia, 4 oči, 2 zadky. Som v kuse hladná. Mám ti niečo uvariť? Prepáč, ja neviem, čo to do mňa vošlo. Čo na mňa tak čumíš? Už si namaľoval dieťaťu obrázky na stenu jaskyne? No dobré. A čo mám namaľovať? No zajačika, klíšku, slniečko. Dobre. To teraz ideš maľovať? Ale... Kolísku budeme potrebovať ako prvú. Tak sa so svojou druhou hlavou rýchlo dohodni, lebo ja neviem, čo mám robiť. Časť 7. Plánované rodičovstvo. Zatiaľ, čo Gerlach dáva na hromadu plasty, Tajga, aby sa nekontaminovala, sedí pred jaskyňou na opačnej strane a šije výbavičku z kožušín pre dieťa. Začína sa jar. Gerlach? Áno? Si dosť ďaleko s tými fľašami? Áno. Gerlach? Áno. Ale nič. Idem bližšie? Nie. Končiare sú dnes v opare. Svište od rána pískajú. Orlice už zniesli vajcia. Čoskoro budú mladé. Kým došijem výbavičku, budeš musieť plastik vyťahovať sám, aby som sa nekontaminovala. Čo? Choď ďalej. Ja budem pri jaskyni a ty na pobreží. Dobre. Keď pôrod neprežijem, vezmu ti aj môj prídel pôdy. Možno by som ti mala nájsť novú ženu, čo sa o vás postará, keď prežije dieťa. Čo? Že by som ti mala nájsť novú ženu. A na čo? Keby som zomrela. Aha. Som praktická. Ale veď dojčia aj muži, ktorí o ženy prišli. Ako? Normálne sa im začne tvoriť mlieko. Takých prípadov je čoraz viac. Keď pôjdem k prameniu, môžem sa opýtať, či niektorej nedávno nezomrel muž. Čo? A ak už bude mať aj dieťa, spojite pôdu. Keby prišlo na najhoršie, pôjdem k skalolescom. Nezostanem na pobreží. Stvrdnem na skalu. Kamene budú súznieť s mojim srdcom. Mám sestru čakanku. A ty by si s ňou chcela žiť? Nie. Odpad je pripravený. Idem ho vymeniť do centrály. Do večera chcem byť doma. Keby si začala rodiť, založ vatru. Ty sa ma neopýtaš, či mám nejaké špeciálne želanie? Prečo? Lebo brucho? Chémio som schoval, keby si zasa chcela rabovať jaskyňu. Bezpečnú cestu. Časť 8. Hrubé domáce šťastie. Ahoj, mladá pani. Pozdravujem ťa. Hoj.
Potrebuješ niečo, cudzinec? Kam putuješ? Dovoľ mi, aby som sa predstavil. Volám sa Grand Hotel Starý Smokovec, vnímaj všetkými zmyslami najlepší historický hotel Európy na rok 2017, ale priatelia ma volajú hotel. Nepribližuj sa. Som poverencom centrály pre meranie hrubého domáceho šťastia. HDŠ. Nemusíš sa báť, nie som nebezpečný. Nebojím sa, len si umý ruky. To čím si umývaš ruky? Plastikom? Nie, to je antibakteriálny gel. Máš dlhé meno. Také mená sa u nás nedávajú. Rodičia boli intelektuáli. Mala by si prosím chvíľočku, aby sme spoločne vyplnili asi 10 kamenných tabuliek o tvojej spokojnosti so životom v komunite? Čo? A na čo slúži ten dotazník? Slúži na hodnotenie kolektívneho šťastia ako cieľa komunitnej spoluvlády. Zameriava sa na tradičné hodnoty a harmóniu s prírodou, tak ako je to popísané v 9 oblastiach šťastia a 4 pilieroch hrubého domáceho šťastia. Ešte som tvoje meno nepočula. Máš znamenie? Myslíš tento medvedí zub? Vidím, že obrábaš 2 podiely pôdy. Je doma aj tvoj muž? Momentálne nie. Nevadí. Ešte niekoľko dní sa zdržím na pobreží, dotazník neminie ani jeho. Tak príď zajtra. V tvojej právomoci nie je diktovať, či prídem dnes alebo zajtra. Podľa nariadenia z centrály má dotazník vyplniť každý, koho zastihnem v mieste bydliska. A teba som zastihol. Tvoje meno? Tajga. Tvoja úloha v komunite? Pestovateľka, zberačka vyplavenín, občasná recitátorka. Hoj, moreho. Moreho deti môjho rodu. A vidím, že čoskoro aj mamička. Veľmi pekne. Áno, schvaľovacím procesom na dieťa sme prešli nedávno a podarilo sa. Vek? 25 jarí. Máš pocit duševnej pohody? Mám. Prečítam ti možnosti. 5 znamená, cítim sa vyrovnane, lepšie to byť nemôže. Moja duša letí slobodne ako orol. 4. Pasiem sa na pasienkoch života ako jeleň. Pastvina je mojím šťastím, ale som pozorná pred predátormi. 3. Mám silu medveďa, ale práve hibernujem v zimnom spánku. 2. Mám dušu svišťa, som ostražitá. 1. Najradšej by som sa zahrabala do zeme ako krtko a nič nevidela ani nepočula. 5. Orol. Tajga, ale pravdu. Hormóny robia svoje, čo? Takže 3. Hormóny? Skôr 4. Jeleň. Dobre, píšem si jeleň. Môžeme prejsť k zhodnoteniu vášho životného štandardu. V akom type obydlia žijete? Jaskyňa. Máte posteľ? Spíme na kožiach na zemi. Máte suchý záchod? Áno. Používate toaletný papier? Občas ho vymeníme, ale nechávame ho len pre návštevy. Máte nejaké knihy? Občas si niečo požičiam z centrály. Recituješ veľmi pekne. Ďakujem. Kde si sa to naučila? Z počutia. Vraj je to klasik z doby plastovej. Hotel? Kedy ťa prijali do komunity? Nepamätám si, že by sme schváľovali tvoje členstvo. Som z rodu čítajúcich horalov. Venujeme sa najmä intelektuálnej činnosti a snažíme sa aj o historickú rekonštrukciu našej minulosti. Píšem archeodetektívky. Wow, vážne? A už si nejakú napísal? Len v hlave. Nie je papier. Mohol by som ti dať nahliadnúť do nejakých kníh alebo atlasov. No to by mohlo byť poučné. Máš tu nejakú knihu? Toto je Atlas Vysokých Tatier. Wow. Vidíš? Aha. Žiješ tu v Tatranskej Lomnici. Aha, ozaj. A tam je Lomnický štít. Aha, kamenný dom. Počula si o kamennom dome? Áno. Je to archeologický skvost. Poklad pre ďalšie generácie. Našlo sa tam toľko vecí po našich predkoch. Vážne? Čo by si urobila, keby ti z centrály oznámili, že pod pôdou, ktorú s mužom obrábate, je archeologické nálezisko? Aké nálezisko? Napríklad nákupné centrum z doby plastovej. Čo? Popieranie zločinov doby plastovej a obohacovanie sa nálezmi z doby plastovej je zločin, za ktorý hrozí vylúčenie z komunity. To áno, to je veľmi vážny prečin. Ale my nič nepopierame. My to skúmame. A to, čo nájdeme, to odovzdávame na centrále na ďalší výskum. Prečo skúmať niečo, čo môže otriasť našou jednotou na našej ďalšej ceste? Ľudstvo predsa spáchalo samovraždu. Ale môžeme sa aj veľa naučiť.
Nedávno sa objavil u nás tento katalóg, poukazujúci na možnosť, že sa pod tvojimi nohami nachádza staré nákupné centrum z doby plastovej. Ale veď, tieto katalógy sú zakázané. Ale nie pre účely vedy. Vedy? Čo dobre by takéto vykopávky priniesli? Rozsah artefaktov, ktoré sa tam dole môžu nachádzať, nepoznáme. Ale môže ísť o rôzny luxusný tovar ako papier, dokonca hygienické potrebičí, topánky, posteľ alebo iné intelektuálne dedičstvo. Mala by som ťa nahlásiť. Môžeme sa dohodnúť. Na čom? Sneh na severe sa začal topiť. Rieky sú rozvodnené. Na niektorých miestach sa nedá prejsť. Tvoj muž sa vráti možno až o pár dní. Na také veľké rozhodnutie musí zasadnúť celá rada a vytvoriť konsenzus. Ja sama nerozhodujem. Tajga, No, počula si o bájnej Tróji? nie. Ani Šlímanovi nikto nechcel veriť, že ju nájde na základe Odysei. V rukách mám oveľa väčšie dôkazy, ako mal on. Keby ste mi dovolili odkopať trochu z toho vášho políčka. Nie. Tam chceme pestovať melóny. Potrvá to možno pár dní, potom môžete siať. Tvoj muž si nič nevšimne. A čo keď sa kontaminuje zem? Pozri, niečo ti ukážem. Jej, čo je to? Make-up, parfém, nahriatý úterák. Wow. Zatvor oči a predstav si štýl a komfort, ktorý ti dovoluje robiť všetko a zároveň neobmedzene oddychovať. Urob si radosť a nechaj sa bezstarostne rozmaznávať impozantnosťou a prestížou tohto miesta. Akého miesta? Grand Hotel Starý Smokovec je dokonalým spojením oddychu, relaxu a vysokého komfortu s neopakovateľnou luxusnou a romantickou atmosférou situovanou priamo v srdci Vysokých Tatier. Wow. Hosťom prinášame pohodlie, luxus a dokonalý oddych v lone vysokohorskej prírody. Po celodennej aktivite je hotelové wellness and spa skvelým spôsobom, ako si vydýchnuť. Chuť, to je láska a krása. Čo to boli za slova? Nikdy som také slova nepočula. Ja neviem ani, čo znamenajú. To bola reklama. Čo? Reklama je zakázaná. Pozri sa do zrkadla. Si krásna. Si príťažlivá. Čo je to za vôňu? Vôňa, za ktorou sa poženú všetci muži z komunity. Som veľmi unavená. Musím si oddychnúť. Mohli by sme v tomto dotazníku pokračovať po návrate môjho muža? Akom dotazníku? Aha. Ak si unavená, mám masážny olejček. Mohol by som ti pomasírovať nohy. Prosím? Uvoľni sa. Nie je to nebezpečné? Je to blaho. Vieš, také blaho by si mohla zažívať každý deň. Keby sme odhalili nákupné centrum, mala by si moc väčšiu ako samotná pramatka. Au! Ty by si vládla prírode, nie príroda tebe. Vieš, mohla by si otvoriť múzeum a nemusela by si vôbec nič robiť. Všetci by ti nosili jedlo a všetko, čo potrebujete len za to, aby sa tam mohli pozrieť. To sú hriešne slova. Hriešne dobré. Ako môže byť hriešne dobré? Venujem sa trochu aj copywritingu. Čomu? Ešte sa musíš veľa učiť, Tajga. Vieš, čo všetko sa v takom nákupnom centre nájde pre dieťa? Hrkálky, cumlíky, fusaky, umelé mlieko, plienky. Tvoje dieťa bude silnejšie ako ostatné. Bude mať lepšiu štartovaciu čiaru. Ale ja neviem, na čo to je. Pohodlie, Tajga. Zabezpečíš si pohodlie. A s pohodlím vzniká šťastie. Ale ja som šťastná. Si. Pestuješ zeleninu bez obalov. Vieš, aké je to nehygienické? Pozri. Môžeš pokojne oddychovať. Rada čítaš? Aha, tu mám ženské časopisy. A ja začnem kopať. Nič si nevšimneš. Pramatka vraví, že skutočný život sa začína tam, kde sa končí naše pohodlie. Musíš počkať, kým príde môj muž. Nerozhodujem sama. Budeš ľutovať, Tajga, ak to nálezisko necháme nedotknuté. Idem spať. Neostávaj na pobreží. Príliv býva silný. Môžeš mi ponúknuť miesto v jaskyni.
Nie som zvyknutý spať vonku. Som zrejme potomok šľachty alebo vládnucej elity. Nech sa páči. Prespí v jaskyni. Na pobreží sa vyspím ja. Tajga, No? keby ti bolo smutno za mužom, môžeš prísť k dnu. Nechcem, aby si zo strachu začala rodiť. Vieš, túžba po pohodlnejšom živote môže byť silnejšia ako vôľa komunity. Gerlach, dúfam, že si všimneš tento oheň a vráti sa. Mesiac, pošli mi ho domov. 9. spln. Zase mením na jelenicu. Zviera vo mne ochráni bábätko. Tajga sa zmenila na jelenicu. Zaútočila na hotela s Kijakom. Jeden plastista. Neubližuj mi, budem ti slúžiť. Vypadni, lebo ťa zabijem. Idem, len ma nechá. Mám ho. To škriabe. Vypadni. To bolí. Fatra, ty si ale krásna. Časť 9. Záchranca. Ráno na pobreží. Gerlach našiel raneného hotela v lese. Tajga! Pomôž mi. Gerlach? Kiťo, je vážne ranený. Neviem, kto ho mohol takto doriadiť. Bál som sa, že sa niečo stalo aj tebe. Buď tu vyčíňa nejaká zver, alebo sa niekto zbláznil. Mal si ho nechať tak. Ponechať to na prírodný výber. Tajga, videl som večer zo skál, že si zapálila obrovský oheň. Ponáhľal som sa, ako sa dalo. Brodil som rozbúrené potoky. Kto ho mohol takto dobiť, chudáka? Ja. Čo? Ale prečo? Veď sme ľudia. Veď práve preto. Pomôžte mi. Čo to máš s tvárou? Gerlach, zober ho preč, naspäť do lesa. Ja ti potom všetko vysvetlím. Tajga, ale... Gerlach, veríš mi? Nenechávajte ma umrieť. Budem vám slúžiť. Tajga, o každom by mala rozhodnúť komunita na zasadnutí. Mňa si predsa tiež nevyhnala. Ale to bolo iné. Toto je Digo. Aj ja mám právo veta. Za pár dní sa zotaví a zoberieme ho do centrály. Gerlach! Idem za Fatrou. Chceš, aby sme prežili? Tu máš kijak. A urob, čo musíš. Počúvali ste pôvodnú rozhlasovú hru Michaely Zakuťanskej Doba plastová. Dramaturgia Hana Rodová. Zvuk Peter Krajčovič a Michal Baláš. Hudba Matúš Pavlík. V réžii Stanislava Bilého účinkovali Tajga Lucia Hrašková. Tekla Ľudmila Kozmenko-Lukačíková. Gerlach Jakub Muranský. Hotel Matej Erby. Hlas Miriam Kuchárová. Rozhlas a televízia Slovenska 2019.